Volám sa Julius Obernaver, ako člen divadelného súboru Jana Chalúbku sa venujem divadlu, ale pomáham aj v ostatných žánroch ako dlhoročný pracovník kultúry. Či je to už hudba, tanec, výtvarníctvo a tak ďalej. V rámci projektu Mesto kultúry 2024 plánujeme s partnerským mestom Nový Bydžov z Českej republiky pripraviť multižánrový festival Dni českej kultúry. Moje meno je Erik Škôlka a som predsedom divadelného súboru Jana Chalúbku mesta Brezno. Pre projekt Mesto kultúry 2024 sme si pripravili dve podujatia. Workshop pre mladých divadelníkov a sériu divadelných večerov s hosťujúcimi divadelníkmi. Som rád, že sa našlo veľa mladých ľudí, ktorým môžeme odovzdávať svoje divadelné skúsenosti a aj pomyselný štafetový kolík. My ďakujeme za príležitosť a je to pre nás cťou.